Samozrejme, že nám to závisí od kvality podania, samozrejme, že je to takože skúsený hráč, ale niekedy sa hráča učila na trochu dlhšie, kým si zvykne na podanie, si dostane do toho správneho rytmu. Môj obrazok Lukáška, kedy pravdy. To môžeme dať aj Karlovska. Dáva veľký priestor Igorovi Zornerovi, aby mohol robiť body na styku. Ačne to až tak často nie je. Ty sa našpekuluješ. Daj kostičku mne, daj. A dvojchyba. Daj mne. Daj, veď ťa papíra. Nedávaj, stará ti ju zožere. Daj. Daj. Ne na sedačku. Sem poď. Daj. Daj, dáme do misky. Do misky dáme, no daj. Daj tu pozrieť, dáme. Na sedačku nemôže. Zatiaľ je to na podaní veľmi dobre tak zo strany Slovincov, ako aj na našej strane v rámci druhého setu. Papulka ťa neboli. Hej, Karli. Spomínali, že Zlzenou aj Zelenej bol už 50 hráčov na svete vo štvorhre. A takisto sme spomínali, že toto je štvrtý štát v SKP. Daj, boli ťa papulka. Tá otázka, prečo iba štvrtý? Puskaj. Jednoznačne, pretože by mali lepších debistov do času. Som spomínal, že dlhé roky, naozaj dlhé roky veľmi spoľahlivo Čo má zrazený kúsek? DSKP Miško Mertiniak. Potom sa k nemu pridal Filip Polášek. No. Ale tiež treba povedať aj to, že sme v minulosti mali, ako je to aj teraz tak, Martin Pižán, singlista, deadlista. Tak bola, kedy vieme, že hrával Dominik Hrbatý vynikajúco aj štvorhry. A takisto aj Karol Beck. Bol veľmi dobrým deadlistom. Ale však to je dobré, že to je tvrdé, nech kúše, kurňa, nech cvičí. Šiesta hra do setu a servis Martina Klížana. Zatiaľ najlepšie podávajúci hráčom na kurte, takisto najlepšie returnujúci. A teraz nepotvrduje touto dvojchybou Karol Altmotníky v tým 6. gému súperom. Druhá dvojchyba. No laškaj si a chyť si to packami. Tak. No. Ideme, na čo máš ruky? Tak. No vidíš. Veľmi pekná výmena, podľa mňa najkrajšia v tomto zápase doteraz. Na oboch stranách sme videli naozaj momenty, pekné údery. Na čo máš ručičky?